Vítajte u nás na Eria Tarote, ja vás všetkých zdravím, Ave Bandička a ďakujem za vašu priazeň, ďakujem za vašu nádhernú odozvu, za vaše správy a samozrejme upozorňujem vás, že dávajte si na tom Facebooku aj kdekoľvek pozor, pretože je veľmi veľa podvodníkov, ktorí kradnú tieto naše videá. Ktokoľvek, kto by sa vydával za Eria Tarot, ako zistíš, že je to podvodno, budú si od teba pýtať všelijaké osobné údaje, peniaze, ponúkajú konzultácie, všelijaké súkromné veci. Ja s tým nemám nič spoločné, takže buďte, Bandička, obozretní a poďme sa pozrieť na túto vežbu z lásky, vežba lásky, z lásky, či si žena, či si muž, aký je tu odkaz pre teba. V hĺbke svojho srdca už poznáš odpoveď. Urob to, čo cítiš. Jej, daj na intuíciu.